Je tu ďalší diel série Nemecky s Yetim. Som v kapitole Základy 1. Mann. Muž. Ich bin ein Mann. Ja som muž. Musím si prepnúť. Ale nemusím. Mám nastavenú tureckú klávesnicu a myslím, že viem, kde je obyčajné I. Pretože Turci majú I aj s bodkom, aj takéto I majú, ale ja potrebujem takéto. Ich bin ein Mann. Ja som nejaký muž. Ich bin ein Mensch. Ja som človek. Junge. Chlapec. Lenže ja to nemám dať po turecky, ale mám napísať to, čo počujem. A bol to Junge. Chlapec. Ein Mensch. Nejaký človek. Človek po turecky. Ináč, obyčajné I tam je. No je tam nejaký človek, tak môžem dať aj takto. Muž, nejaký muž. Ich bin Anna. Ja som Anna. Človek. Mensch. Nie mrnš, ale mensch. Ein. A pasuje tu iba chlapec. Ein Junge. Som chlapec. Ich. Bin. Ein. Junge. Som nejaký chlapec. A posledné. Ich bin ein Junge. Som chlapec. Som nejaký chlapec. Perfektne.